Prečo by som sa mal ísť nájsť do reštaurácie, keď si viem navariť aj doma? Takto je to aj s predávaním cez realitnú kanceláriu. Nájem sa a ešte ušetrím. Možno áno, možno nie. Ak to robíš denne, tak určite áno. Ale ak to robíš pri najlepšom raz za rok, tak určite nie. Pri predaji nehnuteľností je to ešte výraznejšie, lebo ide o tisíce eur, o ktoré môžeš prísť. Ak si to budeš inzerovať sám, tak to uvidí v tom lepšom prípade 1000 ľudí na bazoši. Kdežto v mojom prípade tu mám konkrétny príklad. Za posledné 2 týždne som inzeroval nehnuteľnosť na všetkých realitných portáloch a 2 príspevky na najnavštevovanejších sociálnych sieťach. Suma sumárum necelých 63 000 videní za 16 dní, čo robí skoro 4000 videní denne. Ak tvoj inzerát uvidí viac ľudí, je väčšia šanca, že tvoju nehnuteľnosť uvidí presne ten kupujúci, ktorý hľadá takúto nehnuteľnosť. Tak dlho nerozmýšľaj a volaj. A hlavne nezabudni ma sledovať.